My sme kapela Metalová mačeta a chceli by sme hrať u vás koncert. Metalová mačeta. Ak by sa dalo do šatne, že 4 čierne uteráky a 1 biely. Prečo? To sú požiadavky naše. My sme heavy metalisti, heavy metalová skupina. A čierne uteráky z akého dôvodu? Neznášame depešákov. No ale tie čierne uteráky my vám nemáme skade dať. No ale my sme metalisti, jednoducho. Reťaze, dlhé vlasy. Takto nie. To u nás nie v žiadnom prípade. Nemôžem robiť propagáciu takému tomuto. Je to proti mojim takým tým aj toto, ale nie u nás. Ja vám môžem pustiť do telefónu krátku ukážku. I love rock and roll. Come on baby, jukebox baby. I love rock and roll. Come on baby, jukes with me. Nie. Tvrdý metal to je také zlo v ľuďoch. Tak dobre, tak ja sa na vás nehnevám, aby ste si mysleli. Ani ja na vás, len akože nemôžem. Jasné. My sa voláme Metalová mačeta a potrebovali by sme vlastne jeden koncert aj na východe zahrať. No a čo ste vlastne začali? Metalová legenda v podstate už teraz. Si myslíte, že je to predajná záležitosť? Tak akože nechcem sa chváliť, viete, ako do telefónu. Na festivale v Hončianskych Tesároch, tam sme boli 4. Iba, že by sme vám zarezervovali nejaký čas a že si to sami tam... Jediné, čo neznášame, tak depešákov, no to je všetko ináč. No, depešákov ani my neznášame. No, tak to nie je problém potom. Slovo, ja vám to pustím, lebo vy ste náš človek, ja vám to pustím. No dobre, ja to popočúvam. Dobre, už to ide. I love rock and roll. Come on baby, jukebox baby. I love rock and roll. Come on baby, jukes with me. Je to tam, počuli ste? No trošku. Haló? Ja už nemôžem normálne robiť. Haló? Haló? Áno, môže byť? No, výborná bola to. Mne sa to ako celkom pozdávalo. Telefón ste kde našiel? Na stránke web. Máte aj nejakú výstránku tam? My sme mali, ale nám ju asi hackli títo depešáci. Takže muzika by mohla byť. No jasne, že ja si to ešte raz v kľude popočúvam. Ja vám pošlem. Dobre, teším sa. Do počutia. Do